Veľmi pekne ti ďakujem, že si zapol titulky k tomuto videu, pretože to video môže byť veľmi dôležité pre teba. A bolo by škoda, keby si ho prepásol. O kom toto video bude, tak si ty. A ty si v tomto videu, ak ho sleduješ, najdôležitejší. A preto hovorím, že bola by škoda, keby si toto video nedopozeral do konca. Moje meno je Jaro Kučík a pochádzam zo Slovenska, žijem na Slovensku, rozprávam po slovensky a preto som sa rozhodol, že videá budú v slovenčine, ale budú s titulkami z akejkoľvek časti sveta, proste od hocikatiaľ. Zapnú si titulky, ktorým oni rozumejú a budú si to môcť pozrieť. Prvé, čoho by som sa chcel dotknúť, je, prečo dnes ľudia kupujú luxusné značky. A vôbec si neuvedomujú, že vlastne tú značku vytvárajú oni a bez nich by tá značka nebola tým, čím je. Nech je to automobilová značka, nech je to značka kožených výrobkov, čohokoľvek. A čo vlastne dnes znamená veľké logo? Je to prezentované tak, že je to nejaká prestíž. A influenceri sa tomu venujú, že keď budete nosiť túto značku, ktorú nosím ja, tak budete taký a onaký. Ale mňa hlavne zaujíma ako výrobcu z kože identita človeka. Nie je to, aby on nosil moju značku, ale aby ten výrobok bol priamo o ňom. A ja sa len tak opýtam, prečo by mal nosiť človek meno niekoho iného na svojich veciach. Samozrejme, pôjdete do obchodu alebo do autosalónu a kúpite si auto značky Porsche, tak ho samozrejme nedáte vyzmizikovať, ale samotnú dušu tomu autu dávate vy, keď sa na ňom vozíte. A tak je to aj s vecami, ktoré nosíte na sebe. Nie je to o tom, že budete nosiť vyšitý obrovský znak, ako je to dnes v móde, a prezentovať sa nejakou značkou. Nie. Pre Predator Leather Atelier ste najdôležitejší vy a dostaneme sa k podstate a hneď o chvíľočku v tomto videu, pretože ako som na začiatku povedal, ste súčasťou tohoto videa a ste to najdôležitejšie v tomto videu. V podstate ja som sa pred nejakou dobou rozhodol, že si ušijem z kože lovecké veci, ktoré potrebujem pre seba, a nakoniec sa to zvrhlo do toho, že sa mi tá práca s tou kožou zapáčila a darí sa mi v nej. Koža ako taká mi dala nejaké to moje vyjadrenie k ľuďom a hlavne to, že im dokážem urobiť radosť a vlastne oni sú súčasťou príbehu tej kože, ktorá pokračuje. A preto som chcel vytvoriť niečo osobnejšie. Nechcel som vytvárať značku spôsobom takým, že a teraz všetci ľudia budú nosiť Predator Leather. Ja som si uvedomil, že to najdôležitejšie na tej značke je to, že to bude niekto nosiť. A preto som sa rozhodol nedávať tam viditeľne moje logo, ale vaše iniciály. Takže dostávame sa k tomu jadru a takto vy tvoríte vlastnú značku. Stretnete sa s niekým, muž, žena, ktokoľvek, a máte vec, ktorá pochádza z Predator Leather ateliéru, a dotyčný vám pochválí tú vec a povie, vyzerá to úžasne, kde si to kúpil, odkiaľ to máš, aká je to značka. A v tom momente vy mu nepoviete značku, ale poviete mu, že to som ja. Tá značka som ja. Pozri sa, tu sú moje iniciály
tak ako to bolo volakedy, že ľudia si na svoje veci dávali urobiť vlastné iniciály alebo meno po prípade, tak aj Predator Leather je zameraný týmto smerom a preto vy tomu svojmu známemu alebo známej poviete, no vyrobil to pre mňa Predator Leather Atelier, ale ja som tá značka, ja nesiem meno toho výrobku, pretože to urobili pre mňa a je to originálny kúsok a je urobený len pre mňa. Takže toto je jeden z takých príkladov zo života. V dnešnej dobe je často ukazované na luxus, keď nosíte nejakú značku. Hodinky, auto, oblečenie, topánky, ale je naozaj luxusom to logo? Pretože to logo by bez vás neexistovalo. Pretože pokiaľ si ho vy nekúpite a nekúpi si ho množstvo ľudí, tak jednoducho to logo, tá značka neexistuje. A vy si kúpite niečo, nosíte ich značku a zaplatili ste za to nemalé peniaze a v podstate im robíte reklamu zadarmo. A čo sa týka Predator Leather, je to trošku inak. Nerobíte mne reklamu, robíte reklamu sebe, pretože dávate luxus tej veci, ktorú práve nosíte. Ide o to, že sa vytvára príbeh okolo tej veci, ktorú vy vlastníte a vydrží toľko, že nakoniec ho možno zdedí nielen váš syn, alebo dcéra, ale dokonca vnuk alebo vnúčka. Že vytvoríte príbeh tej veci, ktorú máte od Predator Leather. A aj preto každý kus pre budúceho majiteľa vytváram od jeho monogramu, od jeho mena. Preto nemám na sklade jednu jedinú vec, ktorá by bola hotová, ale ako náhle sa mi niekto ozve, tak vtedy začína vznikať tá vec tomu danému človeku presne na mieru. Začína príbeh vlastne vašej značky. Sa zrodila značka, ktorá nesie vaše meno, vaše logo. Nikdy nebudem vytvárať anonymné produkty a budem robiť len osobné veci. Budem rád, ak ma budete naďalej sledovať. Nech hovoríte akoľkoľvek rečou, budeme si rozumieť, určite. Nebudem tu ukazovať výrobu, nikdy, pretože aj keď si dávate opraviť automechanikovi, tak vás nezaujíma, ako ho opraví, ale to, že sa na ňom budete môcť voziť a že bude v poriadku a že si ho budete užívať. Moje motto je, že ty si originál a preto veci, ktoré nosíš, tak nesú tvoje meno. Takže preto ja nikdy nebudem chcieť, aby ľudia nosili veci s mojou značkou, ale chcem, aby nosili svoje veci so svojím monogramom, respektíve so svojím menom.